Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Niektorí z tých, čo sa cez sviatky prišli kláňať Bohu, boli Gréci. Pristúpili k Filipovi, ktorý bol z Galilejskej Betsaidy, a prosili ho: Pane, chceli by sme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal to Ondrejovi. Ondrej a Filip to išli povedať Ježišovi. Ježiš im odpovedal: Nadišla hodina, aby bol Syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je moja duša zrušená. Čo mám povedať? Otče, zachraň ma pred touto hodinou? Veď práve pre túto hodinu som prišiel. Otče, oslav svoje meno. A z neba zaznel hlas. Už som oslávil a ešte oslávim. Zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, že zahrmelo. Iní vraveli, anjel s ním hovoril. Ježiš povedal: nie kvôli mne zaznel tento hlas, ale kvôli vám. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. Toto povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. Gréci chceli vidieť Ježiša. Chcem aj ja vidieť Ježiša? Vidím Ježiša? Mám jedného kamaráta, ktorý bol počas týchto prázdnin v lete na jednom mesačnom misijnom výjazde v Afrike. Vieme, že tam mnohí majú veľa kontaktov so šamanmi a okultnými silami. Aj on sa stretol s chlapíkom, ktorý predtým sa otvoril na pôsobenie zlého a robili také zlé veci, že prišli na katolícku omšu a prijali Eucharistiu, ale neskonzumovali ju. A potom snažili sa ničiť Ježiša. Pri jednom takomto skutku zrazu duchovne videl, čo robí, bol zdesený a rozhodol sa zmeniť život. Obrátil sa a stal sa aktívnym kresťanom, katolíkom. Keď tam bola omša a bolo tam strašne veľa ľudí, on sa nemohol dívať na to, ako niektorí s ľahostajnosťou pristupovali. A tak prišiel dopredu, poprosil kňaza o slovo a povedal: vy to nevidíte? Nevnímate? A povedal svoje svedectvo, kde bol a kde je teraz, aký jeho vzťah s Ježišom. A vyzval všetkých: modlíme sa. Pane, daj, aby som videl Ježiša v chráme, v Eucharistii, aby som ho videl v mojom bližnom, aby som mal trpezlivosť aj voči tým, ktorí mi zlé robia, aby som videl Ježiša v chorých, v slabých, v biedných. Ježiš chválí logiku Božiu nad logikou tohto sveta. Ak pšeničné zrno neodumrie, ostane samo, ale ak odumrie, prinesie úrodu. Aj môj život môže byť plodný a priniesť veľa úrody. Počas socializmu som mohla byť prenasledovaná pre evanjelium. Bolo to náročné. Bala som sa, či to zvládnem psychicky, či vydržím. A mala som 27 rokov, čiže vedela som, že musím stratiť život pre Ježiša, obetovať celú moju kariéru. Chvíľami to bolo ťažké, ale prinieslo to viac požehnania ako utrpenia. Dnes viem, že to bolo privilegium, že Boh bol oslavený v mojom živote.
Ďakujem za požehnanie aj v utrpení. Ďakujem, lebo požehnanie, ktoré mi dal Boh cez túto skúšku, bolo oveľa väčšie. Môžeme teraz možno spolu prosiť, aby sme videli Ježiša v tých veciach krásnych okolo nás, ale aby sme ho mohli vidieť aj v skúškach, aj v ťažkostiach, aby mohol prísť Ježiš, premeniť to a urobiť náš život plodným. Pane Ježišu, otvor mi oči srdca, aby som ťa mohla vidieť. Daj mi vidieť to, čo tento svet nevidí. Amen.